Prežili sme ďalšiu noc. Toto je druhý deň, čo sme na našej ceste do Afriky Teslou. Máme 9 hodín a 42 minút na opustenie tejto krajiny. Třetí člen posádky stále ještě regeneruje. Je to cesta dlhá cez 8,5 tisíc km. Zatím máme za sebou přes 700 km a dneska nás čeká 900 km. A přitom každý stát musíme opustit do 24 hodín. A v každom štáte sa musíme okúpať, čo môže byť naozaj problém. A z každého štátu si musíme priniesť suvenír, za ktorý nezaplatíme ani 1 euro. Pokud nesplníme některý z našich tasků, čeká nás jeden z našich trestů. Všechny tresty najdeš na cestadoafriky.sk. Zároveň na našem webu probíhá výzva. Sčítavame dokopy našich followers na Instagrame a našich odberateľov na YouTube. Když dosáhneme součtu 10 000 na našich platformách, automaticky sa nám aktivuje trest. Takže priatelia, včera sa zobudili na chate Pieniny, preskúmali sme to tam, dali sme si skvelé tradičné jedlo, dokončili všetko, čo nám trebalo a následne sme smerovali smer Česká republika. Dojeli jsme na hraničním přechodu, kde to vypadalo masakrálně, konečně v Česku jsme byli. Tam jsme se potkali s Jirkou, naším editorem, který stříhá tuhle celou sérii. Ten nás vzal ku jazeru, kde sme ochutnali miestnu špecialitu frgále, okúpali sa a následne bol čas na odchod. Ale pozor, mali sme veľký problém, nemali sme dosť baterky v Tesle. To znamená, že sme museli nájsť najbližšiu nabíjačku, ktorá bola v Grand Hoteli Tatra. Tam jsme dojeli a problém byl takovej, že nám nechtěli dát nabít, protože to bylo jenom pro hosty, kteří jsou v tom hotelu ubytovaní. Takže jsme vymysleli gameplan, naběhli jsme prostě na recepci tam a tam jsme vyhaslili kartičku, aby jsme si mohli dobít naší Teslu a nemuseli zajíždět další 2 hodiny prostě do Olomouce a pak zase zpátky. Ale stále nám to veľmi nepomohlo, keďže do našej finálnej destinácie Opažany jsme došli až o 3 ráno. A tady už jsme byli úplně totálně bez energie, takže jsme dali jenom rychlý vstup. Když jsme se ráno probudili, pršelo. Zbalili jsme si věci, vyčistili jsme si zuby a udělali jsme si snídaní. Úplne sme zmasakrovali raňajky, pripravili auto na odjazd a začali balenie. Pre nás už to bola rutinka, keďže sme to už totálne vymastrovali. Německo! V Česku sme stravili 22 hodín. Tak chceme stihnúť pre Španielsko a Francúzsko 24. Ale práve sme si to užili. Česku som sa naozaj, že už. Česko bolo dobré. No a teď už si můžeme odškrtnout další krajinu. Ale veď stále fixku nemáme, Honza. Takže priatelia, aktuálne 22 hodín v Česku, stopujem stopky, je to stopnuté, klikám reset a prekračujeme to ďalej. A začína opäť boj s časom, lebo opäť púšťam stopky a ideme od nuly. Tak priatelia, videli sme na diaľnici jednu jedinú značku, ktorú sme celý trip chceli vedieť a to sú 4 čiarky na bielom kružku a odteraz ideme otestovať nie maximálku Tesly, ale maximálny obmezovač na Tesle. Tak letíme? Tak letíme. Tak poďme na to. OK. VTV. Tak funguje toto. To je max, že to viac dáme už? 235. To je max na Tesle iba 235? Tak to je masakrálny smutok, najlepší z kopca. Toto je fakt, že smutok, priatelia. Ale priatelia, nemáme dojazd, musíme spomaliť. To sú tie elektrické autá. Má to nízky obmedzovač a nízky dojazd. Pôjdeme na Tesle do Afriky až? Maximálka Tesly, z môjho pohľadu, obrovské sklamanie. Pán Čever je spokojný, to je základ. To byl adrenalin. Yeah. No přátelé, když jsme teda u té autové vsuvky, tak si zkusíme zrychlení z 0 na maximálku. Jdeme na to. Jdeme na to? Ty kokos! Však já jsem zaletěl do sedačky. Kilo? Športovom režime, či nie? Nie, to máme 30%. Aha, máme nízku baterku, ale pozor. To je masaker, hukot. Jsme tam. Tady na obrazovce vidíte, že kolik máme z 0 na maximálku, ale máme málo procent, takže by to mělo být ještě rychlejší. Chceš si založiť firmu, živnosť alebo hľadať vhodné virtuálne sídlo? S týmto všetkým nám pomáhali chalani z firmy Vaše sídlo. A navyše sme pre vás dohodli zľavový kód TRIP10, ktorý keď zadáš pri objednávke, získáš 10% zľavu. Pokud řešíš jednu z těchto věcí, v popise najdeš web, kde můžeš kontaktovat kluky a oni ti úplně se vším pomůžou. No, Jakub, jak jsme na tom? V Německu jsme na to je 2 hodiny a 45 minut. Do Dortmundu to máme necelý 4 hodiny, takže nás čeká ještě dlouhá cesta.
Přátelé, jsme v Erfurtě. Za náma je most, jehož jméno neumíme ani vyslovit. Na moste je 32 domov, z ktorých je väčšina obývaná. Bol postavený v 12. storočí a pôvodne slúžil obchodníkom. Najdlhší most svojho druhu v Európe meria až 120 metrov. Medzi tým, ako my tu šaškujeme pri tomto moste, na našich profiloch prebieha súťaž o tento iPhone, tak sa bež zapojiť. Priatelia, nastáva prvý split v tejto sérii. Potrebujeme poslať Wolfieho nabíjať Teslu, aby sme stihli presunúť do Dortmundu a čo nám treba. Takže se rozdělujeme, Wolf jede 2 km nabíjet Teslu a my jdeme směrem k němu a postupně přem natočit reelska na Instagram. Jo, let's get it! Gracias. Oh, thank you so much. Something. Ah, crazy. Nimmt er. Da, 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 da. Thank you so much. They taste like liquor. Ah. They taste like liquor. Okay. And now taste it. It's better. Ah, OK, that's good. That's good. Takže priatelia, situácia. Potrebujeme, ako sme si spomínali, ochutnať niečo tradičné z každej krajiny. Zvolili sme, že ochutnáme niečo špeciálne. Volá sa to, že bombardino niečo. Chutí to ako tiramisu, len na steroidoch. Mali sme platiť. Ale sme to trošku zahrali. A použili sme prvý item našej kapezetky, Jokera. Zafungoval dokonale. Kolik z kolika? Je to silný masakr. Ale teraz, aký je najbližší plán? Čo potrebujeme spraviť? Okúpať. Toto je ten problém. Kolik hodin večer? 9. Mali sme už byť v Dortmunde. Sme 4 hodiny od Dortmundu. No tak můžeme jít a uvidíme, co ještě najdeme. Přátelé, tak toto se nestalo. Všetci viete, aké sú pravidlá tejto série. V každom štáte to musíme okúpať. My sme dostali tip od miestnych na jedno jazero blízko Erfurtu. To, čo sme nevedeli, je to, že to nie je celý deň otvorené. A stalo sa toto. Gerade nach Afrika habt ihr geschrieben, Alter, mal ich muss die Brille nehmen jetzt. Nach Afrika? Wir reisen gerade nach Afrika und müssen schnell irgendwo waschen. Wir haben die Regel, dass jedes Land innerhalb von 4 Stunden verlassen zu müssen. Unsere Zeit ist fast um, deshalb haben wir uns von Einheimischen diesen Ort zum Baden zeigen lassen. 21 Uhr zu zum Baden. Hier, passt auf. Hier, come on. Hier. 2 minutes. Washi. Yes! No každopádně situace. Jsme tam přijeli, tady prostě brána, parkoviště, my ne. My jsme to objeli celý a rovnou k vodě jsme si přijeli, rozsvítili jsme si dálkový světla, že se jdeme koupat. Do 2 minut vám říkám, tam byli prostě dva typci přišli a úplně, že... Oni boli v Metallike 100%, že English, no. Ale také no, že... Úplně tou tvrdou prostě němčinou. Chtěl som ChatGPT na nich a povedal som im situáciu. Potrebujeme sa okúpať teraz, alebo nikdy prostě. 2 minúty nám povedal, že máme. On si vzal telefon, stopnul to a my jsme valili prostě. Aby sme boli vo vode a on napadal, konec. Tak toto nie. Dobrá je. Dobre. 3, 2, 1. Dobre, poďme vonku. Jezdíme, perfekt. OK, let's go. Nabíjame až v Dortmunde, dojdeme tam a hlasíme sa ešte z Dortmundu dneska. Že my ešte nevíme, kde budeme spát. Je to otvorené a veríme, že to po ceste nejako vymyslíme alebo vyriešime. To si uvidíme, jdeme. Poďte s nami. Priatelia, aktuálne sú 4 hodiny ráno, dorazili sme do Dortmundu a ideme sa niekde rozložiť si kemp, lebo nezoznali sme ubytovanie. To je nemám si k tomu, kámo. Ideme na to? Jdeme na to. Jsme poděkovali českým sponzorům, děka kterým tato cesta se mohla zrealizovat. Asi bych začal Artstonem. Děkujeme moc za sponsoring téhle celé série. Zabývají se dekorativníma panelama, takže si designujete svůj barák, interiér nebo i exteriér, tak určitě doporučuji mrknout na jejich web, najdete ho v popisku a věřím, že dokážete dost oživit své prostředí, v kterém se pohybujete. Ďalej by sme chceli poďakovať chalanom zo Selexu. Venujú sa reselu stupeniek, to znamená nakúpiš stupenky, predaj za drahšie, keďže je poptávka stále obrovská. Jestli tě baví tady ten online svět, online podnikání, tak myslím, že by to mohlo zajímat i tebe, tak mrkni na jejich web. Dál bychom chtěli poděkovat Chatě Pěniny, kde jsme vlastně spali před minulou noc. Bylo to super. Mně jste otevřeli zase pohled na východní Slovensko prostě, takže děkujeme moc. Za mňa Chata Pěniny je naozaj taký safe place, kde to mám naozaj rád, je to tam skvelé. A pokiaľ aj vy by ste si chceli vyskúšať takýto zážitok na východe Slovenska, tak v popise pod týmto videom bude odkaz na ich web a všetky možné aktivity, ktoré sa tam dajú robiť. Takže ďakujem ešte raz. Ďalej by sme chceli poďakovať Duškovej vile, ktorí nám spríjemnili náš pobyt v Česku
Aj keď sme tam prišli trošku neskôr, tak naozaj sme s tou žili naplno. Sú to prekrásne priestory. Pre mňa sú južné Čechy naozaj neprebadaným miestom. V jižních Čechách se dá dělat spoustu aktivit a Dušková vila je přesně ve středu, takže to budete mít ke všemu blízko. Takže opäť v opise odkaz na Book a pošli na fotky, keď to tam vyskúšaš. Ďalej by sme chceli poďakovať vašemu sídlu, keďže my sme na cestách, tak oni sa nám starajú o všetku poštu. Dneska mi prišiel mail, že nám vyzdvihli poštu, takže všetko máme zabezpečené a všetko je úplne v poriadku a starajú sa o nás. Takže zase odkaz dole pod videem. No a poslední, Věrná Rec, to jsme my, to je naše vlastně marketingová agentura a díky tomu můžeme dělat právě takovýto obsah a takovýhle věci. So skvelými ľuďmi, ktorí sú v našom týme a nám s tým extrémne pomáhajú, takže ďakujeme ešte raz.